Bolo to fakt o nervoch, lebo už pred zápasom samozrejme, že sme to riešili, že ak náhodou bude taký stav, tak by som mohol ísť na tie penalty ja. Ale do poslednej chvíle som sa nechcel ísť ani rozcvičovať, som veril tomu, že jednoducho ten výsledok zvládneme a že si ho postražíme. Ale keď tie Michalovce vyrovnali, tak vtedy to bolo naozaj o nervoch. A neviem, našťastie to dopadlo dobre, ale neviem, nerad by som zažíval najbližšie takéto zápasy, je to fakt na nervy. Tak som za to rád, hlavne keď sme postúpili, takže od toho som tam išiel, aby som mu pomohol aspoň takto, takže tréneri mi verili, za to som tiež vďačný. Som veľmi rád, že sme postúpili ďalej. Ako prežívaš tieto momenty, lebo pôsobíš totálne až tak chladne, by som povedal, akože, že ťa to nerozhodí, ťa môžem si. Už to bolo určite psychické náhodou? Tak keď som tam mal ísť, tak mi asi tréneri veria, takže keď mi veria oni, tak si verím aj ja. Vlastne, vieš, máš nejako načítaných tých hráčov, vieš? Tak samozrejme, na niečo sme sa chystali, nešiel som tam na náhodu. Ale tak či tak je to asi o tom správnom momente dobre to načasovať. A v podstate som to aj trénoval, takže možno toto mám nejakú výhodu oproti iným brankárom, preto ma tam aj tí tréneri poslali a možno preto to aj vyšlo. Tak preto penalto, hej, ale zbytočne sme si vlastne skomplikovali zápas, ktorý sme mali pod kontrolou a dvomi lacnými gólmi sme to zbytočne potiahli do penalt, čiže tie penalty samotné ani nemali byť. Čo si ty prežíval pred tým rozhodujúcim? Tak už dlhšie predtým som si vybral stranu, po ktorej pôjdem a rozhodol som sa pre tú stranu, tak už som to tam iba napálil. Čomu pripisuješ tým, že sa takýto gól dostane v podstate v závere zápasu? Čo vám to pripisujem? Ťažko povedať, teraz potrebujeme si to troška rozobrať na tom videu, že ak vlastne vznikla tá situácia, ale viem, že to bola proste situácia v 16, nechceli sme spraviť penaltu, chalani tam obiehali okolo hráča a proste zozadu z druhej si zbehol krídelník a asi mali sme to lepšie zachytiť a lepšie rozprávať si. Tak určite ten postup je vlastne jeho práca. Chytil, tuším, 3-4 penalty, čiže od toho išiel do tej brány. Toto má veľmi silné, čiže sme veľmi radi, že nám takto pomohol a je to jeho veľká zásluha, že sme postúpili. Tréner povedal, že to v tej obrane vzadu ešte stále trošku škrípe. Ako to ty vnímaš, ako sa tam cítiš, ako to hodnotíš? Tak myslím, že ten výkon nebol zlý. Opäť sa vracame k tomu, že ten výkon nebol zlý. My sme si vlastne hrali to, čo sme chceli hrať. Mali sme pasáže, kde sme boli troška horší, ale myslím si, že celý ten výkon bol fajn, len nemôžeme dostať takéto dva lacné góly. Bolo to jednoduchou komunikáciou sme mohli predísť s týmto dvom gólom a celej tejto dráme, čiže určite musíme na tom zapracovať. Po takmer dvoch mesiacoch nás späť doma, aj keď teda v takom čase, že iba 700 ľudí, čo tá tráva, čo ten pocit byť nás späť doma? Tak hlavne išlo o ten pocit a o to, že zase môžu prísť ľudia, aj keď by sme boli radšej, keby sa to posunulo ešte o hodinku a pol, že by mohlo prísť viac ľudí, ale ďakujeme tým, ktorí si našli cestu na štadión a ktorí vlastne prišli. A je dobré byť nás späť doma a dúfam, že budeme pokračovať šnúre. Čo tá nová tráva svojho pohľadu? Myslím, že fajn, chvíľku ešte možno bude potrebať, lebo ten prvý zápas ešte obecne taký, však aj pre tú samotnú trávu treba to ešte troška uležať, ale myslím si, že je to na dobrej ceste.